V stredu 1. augusta sa na žiarskom futbalovom štadióne odohral ďalší medzinárodný zápas. Slovenské futbalové reprezentantky VU19 privítali na žiarskom štadióne rovesničky zo Srbska. Išlo o priateľský prípravný zápas, ktorý bol premiérou nového trenéra Slovenska Jozefa Jelšica. Slovenky nastúpili v základnej zostave Rezeková, Lukáčová, Bieliková, Lemešová, Niňajová, Panáková, Žemberiová, Šťastnárová, Semanová, Bogorová a Poláčiková. Začiatok stretnutia mali lepší Srbky, niekoľko svojich šancí však nedokázali využiť. Slovenky boli postupne odvážnejšie a v 40. minúte sa dostali do vedenia. Akciu začala na našej polovici Laura Žemberiová, keď prešla cez hračky Srbska a následne našla pasom Henrietu Poliačikovú. Tá priťukla Kristine Panákovej, ktorá otvorila skóre. Prvý polčas sa skončil za stavu 1-0 pre slovenský tím. Do druhého polčasu nastúpili lepšie Slovenky, keď mali hneď niekoľko šancí. V 53. minúte odpískal rozhodca Marhevka pokutový kop po faule na Žemberiovú. Andrea Bogorová penáltu premenila a Slovenky viedli 2-0. Srbky sa nevzdávali a v 69. minúte znížila Krstičová po rohovom kope na 2-1. Do konca zápasu sa stav už nezmenil a tréner Jozef Jelšic tak zaznamenal s týmom víťaznú premiéru. Na tento zápas sme sa pripravovali psychicky aj fyzicky, čo sa týka herných situácií a všetkého. A proste začiatok zápasu nám trošku nevyšiel, no ale potom sme po tých 20 minútach sa dostali do hry a už nám to pošlo ďalej. Takže proste dohrali sme do konca zápas a verím, že aj druhý zápas vyhráme a dotiahneme to do šťastného konca. Druhý zápas sa odohral v piatok 3. augusta o 11. hodine. Aj tentokrát zvíťazili slovenské dievčatá, keď Srbky rozstrieľali vysoko 5-0.